Vy infantilné pičky. Zjedli ste mu veľký srbský kokot. A kľudne si ho aj pokrájajte. Chceli ste papať M-ko, čaka klakni si na driovko. Olizuj mi pomaly moje pelko. Myslíš, že som kar, že mi v hlave preplo. No problém je, že tebe na čelo geco jeblo. Hovoríte o tom, ako chcete fúkať, lebo chcete frajerky zo seba iba strúhať. Môžete mi parmezánové pety iba lízať, alebo budem fajčiť travu a ty sa budeš dívať. Klaknite si na kolena, budem vás tu týrať. Zabudnite, že nám budete ciciny lízať. Vyzeráš jak dogorcana a zároveň ošťatá kulajta. Nechcem s tebou nič, ešte pozajma. Hráš sa na luxusnosť, si len vlastný fake. Za maskou sa skrýva obyčajný hejt. Nezachráni ťa ruš ani nový svet. Pravda je tvoj distrek a ja som jej šéf. Pravda je krutá, ale bars sú čisté. Baby sú krásne, keď vedia byť čisté. Ty sa len maluješ, v srdci máš prázdno. Falošný úsmev, falošná tvár. Ja ti len hovorím, počúvaj bars. Nemáš vedieť. Vidím, že ich potrebuješ, tak ti ich dám. Akože naozaj? Jo, my tu na hajzli píšeme bars. Čajky zazerajú, že sme kari, že sme Hans. No keď zajebem, že Hans je tu opäť. Ďakať majú oheň. Jo, chás Miro Pele. Nechceš, tam sú dvere. Vidím ako sere. Píše bars. Čajka mu líže kár. Hovoria, že chcú robiť treky. No vyrúbte vy hnusné fetky. Tvár ako stenu. Nechcem počuť tvoju prijebanú ozvenu. Verte mi, so mnou nechcete beef. Práve ti poviem, že prečo. Lebo my ideme non-stop. Platni si a vyfačí mi teleskop. Strelám ako bazooka. Dosratá je každá trúbka. Tieto pičky ani nevedia, kto je tu král. Pozri sa na nás a vseduj ten vodopád. Možno sme v tom newbies, ale drž piču a ukáž boobies.